cyklochodník, keď sme si už Mrku včera pozreli, a dneska si ideme pozrieť stojali na bicykle pred prevádzkami. Preto som si zavolal môjho dobrého známeho Ivana Grachuloviča. Dobrý deň, vymenujem Ivan Grachulovič, to ma poznáte, som bezpečnostný technik. V prvom rade nám ukáže cykloanalytik, ako tam vložíme bicykel. Pevným spôsobom tam položíme, ako vidíme z bezpečnostného hľadiska bicykel drží. A teraz si môžeme ešte zhybnúť. Či bicykel sa nám neuškrá, lebo tu máme gumovú ruku, ktorá nám vlastne bráni, aby sa nám odrel bicykel pri držaní. Čiže ten bicykel je stále bezpečí. Máme tu doraz, hej. Čiže ten bicykel, keď tam vkladáme, nám neprerazí na druhú stranu. To je veľmi dôležité, lebo keď nejaký arogantný človek príde, vloží tam bicykel, tak sa mu môže prepadnúť, áno? A tak už nám to drží. Nemôžeme zabudnúť na to, že bicykle vkladáme postupne. Ako rím A, B, C, D. Keďže si tu vložíte bicykel, tak si môžete kľudne vychutnať kavičku, kávu. Z bezpečnostného hľadiska tento stojan splňa všetky kritériá najvyššieho rámu. Odovzdávame ti stojan cyklistický, schválny a nech chodia ľudia. Ďakujem, to je prvý. Z bezpečnostného hľadiska môžeme potvrdiť, že splňa všetky kritériá. Ďakujem. Jano Grachulovič, bezpečnostný technik.